Prednosť správa žiadna. Ja nepoznám pravidla. No však vy ste išli na aute a trúbite. Nepoznáte pravidla? A pravidlo pravej ruky? No pravidlo pravej ruky, že som na hlavnej ceste. Keby som vám policajta, tak vás ešte dodrbu. Áno, tak sa pozrite tamto na značku. Kde je značka, kera? Tamto. Zóna 30. Však ja som išiel 30. Ale netrúbim na nikoho. A keď je to žena, žene zatrúbi, tak je to trošku, viete. Takže pravú ruku je toto, hej, prednosť práva. Tým pádom, ja keď odbočujem vľavo... Ale vy nemáte právo vychádzať a vchádzať. Ja keď som na ceste a idem, tak to je na dohľadovanie. Že Aha, takže toto je hlavná cesta, mi chcete povedať. No toto je hlavná cesta. Toto je hlavná cesta? Brána, áno. Tamto... Áno, je to brána hlavná cesta. Hlavná cesta, no tak gratulujem. Odovzdajte vodičák. A dajte si opraviť motor. Šterkajú vám ventile, dajte si radšej opraviť motor, aby vám to nepadlo. Dobre, mám kameru, pôjde to na políciu. Nech sa páči. Dobre, prednosť práva, obe ruky ľavé. Prednosť práva, ty kokos.